tá krieda je najjednoduchšia vec, čo človek vie zrobiť, ísť na ten protest, aby sme proste ukázali, hlavne aj celej Európe, že Fico proste nás ťahá na východ, ale my to proste ísť nechceme, my chceme byť v tej Európe. A prišla som samozrejme aj za svoju osobu, pretože nesúhlasím s vládou, s pánom premiérom v tom, akú robí politiku na 4 svetové strany a taktiež celkovo, ako vlastne robia politiku našich ľudí. To, že pán Fico prišiel, ja som mu tie kredity položila na stôl, lebo som sa bála to ísť odovzdať. Bol veľmi násilný, bol nepríjemný, tvrdil, že nikoho nikdy neoklamal, že nikomu nikdy neprebral ženu, bolo to veľmi násilné, bolo to nepríjemné, bol arogantný. Musíte počkať, mňa takto ma klepe.